Ahojte, dnes vám predstavím ďalší skvelý a výhodný set metód krmitok. Oproti predošlým krmitkám sú o niečo drahšie, ale sú kvalitnejšie spracované, dizajnovo krajšie a majú lepšiu vytlačaciu formičku. Vyrábajú sa vo veľkostiach 20, 30, 40, 50 a 60 gramov. Tvarom sú všetky rovnaké a ich hmotnosť neovplyvňuje veľkosť krmitka, líšia sa len v hrúbke zaťaží. Tento typ krmitka má niekoľko výhod. Prvou výhodou je, že stredom tela prechádza trubička, pomocou ktorej rýchlo prevlečieme vlasec. Ďalšou výhodou je, že sa v strede krmitka nachádza takýto malý tanierik, vďaka ktorému sa nástraha nedostane na spodok krmitka, ale je tesne pod povrchom, takže je hneď viditeľná a ponúknutá. Oproti iným krmitkám sú tieto o niečo menšie, takže sa tam vojde menšie množstvo krmiva, čo má svoju výhodu, ak máme veľa záberov, alebo sa snažíme hľadať rybu častým prehadzovaním na rôzne miesta. Tým, že sú menšie, majú aj lepší aerodynamický tvar a vieme s nimi dobre zahadzovať aj na väčšie vzdialenosti. Majú pekný kamuflážny tvar, aj sfarbenie, takže vo vode aj bez krmiva nepôsobia rušivo. Ďalšou výhodou je formička, s ktorou sa rýchlo a jednoducho pracuje. Vďaka jamke na formičke viete jednoducho, rýchlo a správne vložiť vašu nástrahu na správne miesto pre krmitko. Vďaka dostatočnému vytlačaniu na formičke sa krmitko ľahko a rýchlo vyberá. Ako môžete vidieť, tak s týmito krmitkami som veľmi spokojný a zakúpil som si už viac setov. Viete si ich zakúpiť na AliExpresse alebo Temu, treba si len nájsť tú najlepšiu cenu.